Ahojte priatelia, dneska som sa rozhodol, že si dáme niečo sladké a urobíme si sacher tortu, poďte sa pozrieť. A budeme na to potrebovať 150 g masla, 2 balíčky vanilínového cukru, 7 vajíčok, 1 prášok do pečiva, horkú čokoládu, 50 g hladkej múky, 130 g kryštálového cukru a jednu sladkú smotanu. Ako posledné to bude marhulový džem. A môžeme sa do toho pustiť, kuchtici, čo poviete? Dobre, tak si nachystáme bielka, tých 7 bielok. Keď už bielka máme oddelené, tak si vyšľaháme z toho sneh. Kuchtici, ako zistíme, že je dobre vyšľahaný sneh? No predsa takto, že nám nepadne na hlavu. A teraz sneh máme urobený, takže ideme si dať maslo, máme ho jemne roztopené. Takže máme jemne roztopené maslo, 150 g, potom pridáme 130 g cukru, 2 balenia vanilínového cukru. Môžeme si pomaly pustiť miešač. Takto máme takto pekne vyšľahané do peny. Začneme si pridávať pomaly žltka. Potom si prichystáme pekne čokoládu v horkom kúpeli. Čokoláda nesmie byť horúca. No dobré, začneme si pomaly pridávať tú čokoládu, 170 g. Keď tú čokoládku máme zamiešanú, tak si tam ideme pridať hladkú múku. Pekne si ju takto preosejeme. Pridáme tam aj prášok do pečiva jeden. No a keď to takto máme, tak si pridáme tie bielka, čo sme si vyšľahali. A cestíčko máme takto pekne hotové. Tak si ho môžeme vyliať na pekáč. Trošku takto pobúchame, ať sa nám to vyrovná. A môžeme s tým ísť do trúby. Takže na 170 stupňov a cca hodinu necháme piec v trúbe. Po hodine takto máme hotové cestíčko, otočíme si to dole hlavou. Takto si ho necháme vychladnúť. Viem, že plnokrát ľudia majú problém s týmto cestom ho urobiť, tak sa pozrite, že toto vám zaručene vyjde. To nie je nádherné. Cesto si teraz predelíme na dve polky. Keď som si cesto takto rozdelil, tak idem si ho trošku pokropiť, dám si trošku vody, trošku citrónu. Do toho ešte pridám trošku malinového sirupu. Pokropíme si cesto, kam budeme pridávať džem.
Keďže moje deti majú radi sladké a čokoládu, tak si to ešte trošku potreme nutelou rozpustenou. Dobre, a môžeme sa pustiť do toho, aby sme natreli to pekne tým marhulovým džemom. Najprv začneme plniť takto stred. Keď máme stred takto pekne potretý, tak si na to dáme vrchnú stranu a tu tiež potreme džemom. Ak to máme takto krásne potreté tým marhulovým džemom, tak si ju dáme na takých cca 30-45 minút do ladničky trošku, aby stuhol ten džem. No a kým sa mi to bude chladiť, si zatiaľ robím poriadok v kuchyni a pustíme sa do tej polevy čokoládovej. Dobre kuchtíci, ideme si urobiť ganáš teraz, polevu. Pridám si tak 100 ml sladkej šláčky. Nechám si ju zohriať. Ja som ju vydal ešte do tej čokolády, čo sme predtým robili. A presne pred bodom varu to vypneme. Takže presne pred bodom varu sme si vypli tú šláčku. Pridáme si tam 110 g čokolády na varenie. Takto pomaly miešame až do roztopenia. Dobre, keď to takto máme pekne už roztopené, tak tam pridáme maslo 50 g. Viem, že ganáš sa robí bez masla, ale ja tam pridávam maslo, bude to lepšie. Skúste, uvidíte. No takto to nejako bude vyzerať potom. No dobre priatelia, teraz si to ideme poliať tou polevou. Potom si ju krásne rozotrieme. Takže potrieme si to takto prvýkrát. Dáme si to do ladničky trošku stuhnúť a ešte so zvyškom to potom natrieme. No priatelia, čo poviete na moju sacher tortu? Nevyzerá úžasne? Určite si urobte. Kuchtíci, ďakujem za každý like a odber, ktorý mi dáte. Čau, čau.